Go be mal na dole. Ty dwa. Enemy contact. Oni sa fajtia po mne niekým iným. Hej, oni strieľajú ďalej od štadióna. Jeden dá, na to. Druhý crack. Ďalší down. Jeden do konca, ešte jeden je tam na ľavo trochu. Hej, videl som. Jedného som zabil, jedného do konca. Jedného je všetko. Niekto ťa musí. Ja ho oživím. Nice. Nice. Ale že nám...